aby som bol taký úspešný, v prvom rade je to tréningová dýna, každodenný tréning, systematický tréning a s tým samozrejme súvisí aj vlastne zdravý životný štýl a výživa. Bez toho by to nešlo, aby som toto mohol trénovať. K4 ako kapsule, jednu krabičku si dávam pol hodinu pred pretekom. Ma tak naštartuje na ten pretek, nabudí, aby som dokázal využiť čo najviac z toho, čo mám natrénované. A potom hlavne v polovičke preteku si dávam tú druhú krabičku počas, kedy už vlastne dochádzajú tie energetické zdroje aj také celkové sily. No a v priebehu niekoľkých minút okamžite cítim proste taký príval energie a začínam sa cítiť, ako keby som začínal nový pretek, ako keby som bol na štarte a môžem takto vlastne celý pretek sa mi podarí ísť naplno. Ideálne to kombinujem tie kapsulky aj s tým gelom. Ten vlastne kapsule má tak, sú tam tie účinné látky a gel dodá hlavne tie cukry. Takže toto je úplne ideálna kombinácia.